História našej firmy začína v roku 2005, keď sme založili prvý dom ošetrovateľskej starostlivosti na Slovensku. Bolo to vlastne zariadenie, ústavné zdravotnícke zariadenie, ktoré bolo prvýkrát vedené a organizované zdravotnými sestrami. Sme hlboko presvedčení, že aj naši slovenskí občania, keď budú seniori a keď sa ocitnú v stave bezvládnosti, si zaslúžia tú najlepšiu starostlivosť. A povedali sme si, že napriek všetkému, budeme hľadať spôsoby, ako im poskytovať top starostlivosť. Ide nám nielen o spokojnosť našich klientov, ale aj našich zamestnancov, lebo jedno bez druhého fungovať nemôže.